Na okresnom súde v Košiciach dnes pokračovalo pojednávanie s Otom Žarnajom, ktorý poukázal na nehospodárne nakladanie s financiami na obchodnej akadémii Polárna. Prepustený učiteľ tvrdí, že výpoveď, ktorú dostal, je neplatná. Dnes vypovedali pred súdom bývalý hlavný kontrolór Košického samosprávneho kraja i dvaja učitelia, ktorí tiež dostali výpoveď. Bývalý kontrolór Vojtech Farkaš potvrdil, že pri kontrole, ktorú v škole spravili, našli pochybenia v hospodárnom nakladaní s financiami. 12 000 eur, ktoré zinkasovala právnička za právne služby, boli podľa neho vyplatené neoprávnene. Dokazuje to 33-stranová správa, ktorú napísal. Môžete vy dostávať peniaze za niečo, čo nevykonáte? Pýtam sa. Keď môžete, keď je toto dobre a pre správu finančnej kontroly toto je asi v poriadku, hej, tak ja mám iný názor. Vy ste to dokázali? Áno, my sme to dokázali. Však na tých 33 stranách a prílohách, ktoré tam existujú. Podľa Vojtecha Farkaša mala škola využiť právne služby zriaďovateľa Košického samosprávneho kraja. Ako bývalý hlavný kontrolór mohol najobjektívnejšie posúdiť, či na obchodnej akadémii Polárna došlo alebo nedošlo k zlému finančnému hospodáreniu. Riaditeľ školy na súde potvrdil, že učiteľov prepustil pre nadbytočnosť. S médiami odmietol komunikovať. Pane riaditeľ, vyjadrite sa. Vyjadrujem sa. Ďakujem pekne. Na súde vypovedal aj Marián Hrinko, bývalý učiteľ angličtiny a telesnej výchovy a zároveň podpredseda rady školy. Pred súdom potvrdil, že škola vyplácala paušálne výdavky právničke, no ani on, ani jeho kolegovia nevedeli, za aké právne služby. Výpoveď v škole podal sám. Na kameru hovoriť nechcel, rovnako ako ďalšia prepustená Emília Forajová. Potvrdili pre mňa veľmi dôležité z môjho pohľadu argumenty, že na škole naozaj dochádzalo zo strany vedenia k šikanovaniu, dochádzalo k moralizovaniu, dochádzalo k znižovaniu ľudskej dôstojnosti. Súdkyňa pojednávanie odročila na 23. novembra, keď sa pred súd postaví aj zástupkyňa školy, ktorá by mala vypovedať o údajnom šikanovaní učiteľov. Zdeno Zubák, RTVS.